Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa pozrieme na tento kompresor značky Gödde so značením Air Power 180/08. Je to podľa mňa taký garážový kompresor, ktorý si zavesíte na stenu do garáže a keď potrebujete dofúkať kolesa na aute alebo na bicykloch alebo nejaké lopty, tak podľa mňa takýto kompresor vám úplne na takéto použitie stačí. My sme si asi pred pol rokom skúšali kompresor od firmy Gödde, ktorý mal aj tlakovú nádobu, toto je niečo úplne iné, nie je to určite určené na nejaké pneumatické náradie a také veci, ale to si všetko počas videa povieme, tak poďme si to rozbaliť, čo to o tom povedať a odskúšať. Prvé, čím začneme ako vždy, bude to, že si predstavíme kompletný obsah balenia. Takže máme tu samotný kompresor, máte to takto pekne všetko zabalené, nachystané. Potom v balení bol ešte manuál a nejaké príslušenstvo. Je tu pištoľ na dofúkovanie kolies spolu aj s tlakomerom. A ešte tu máme takúto ofúkovaciu pištoľ, nástavec na lopty. Potom ďalší je taký univerzálny, vyzerá, že má viacero priemerov. Potom tu máme ešte takúto redukciu, to bude zrejme na dofúkovanie tiež kolies. Kompresor už mám rozbalený a pozreli sme si aj kompletný obsah balenia. Teraz sa poďme bližšie pozrieť na ten kompresor. Čo mňa na prvý pohľad prekvapilo, tak je to, že som predpokladal, že ten kompresor sa bude dať umiestniť niekde na stenu, ale ako pozerám, tak myslím, že to nebude možné, lebo zo zadnej strany máte iba 4 gumené nôžky, čiže bude to určené na to, aby bol kompresor pri činnosti v tejto polohe. To si myslím, že bude skôr taká skladovacia poloha, takže pri práci s kompresorom ho asi dať na ležato a pri uskladnení takto nastojato. Dobre, čo mňa by ako používateľa zaujímalo, tak je dĺžka prípojných hadíc, teda prípojný kábel do siete a hadica na vzduch. Tak môžeme si to hneď rovno aj odmerať. Takže môžem povedať, že kábel na zapojenie má dĺžku 2 metre. Pozrieme si teraz hadicu na vzduch. Tak po natiahnutí môže mať nejakých 260 cm. Poďme si ešte popísať nejaké tie veci, čo sú na tom kompresore. Tu ma zaujalo toto okienko. Je to vlastne úložný priestor na to príslušenstvo, ktoré sme si ukázali. Čiže je tam taká priehradka, takto tu si to odložíte a nestratíte to. Takže to sa mi veľmi páči, že na to mysleli. Potom v prednej časti máme tlačidlo zapnutia a vypnutia. Čo sa týka výkonu toho kompresora, tak je 1,1 kW maximálny tlak, ktorý s ním dokážete vytlačiť, je 8 barov. Hlučnosť 97 dB, hmotnosť 4,5 kg, nie je to vôbec nejaké ťažké. Tieto spodné nôžky mohli byť tiež pogumované, lebo je tam iba plast, takže pogumované máte iba tieto 4 nôžky, keď ho máte takto uložený. A ešte nejaké parametre, ktoré by sme si povedali, otáčky toho motora, ktoré sú tam, tak sú 3400 otáčok za minútu. Motor sme si povedali, prietok, čo sa týka toho kompresora, tak by mal byť 180 litrov za minútu. Takže myslím, že je celkom slušné. Tak poďme si to pichnúť do zásuvky, aby sme si vyskúšali tú hlučnosť. Tak dám si ho na ležato. Ako ste mohli vidieť, tak ten kompresor tlačil stále, čiže nie je tam nejaký tlakový spínač, ktorý keď nemá odber, že ten kompresor vypne. Takže musíte si to za každým zapnúť a vypnúť.
Tak ako ste mali možnosť počuť, tak ten kompresor je aj hlučný, ale hlučný podľa mňa každý kompresor, predsa len tých 97 decibelov je celkom dosť. Čo som mal možnosť trošku tu pofúkať s tou pištolou, tak za mňa, keď bola tá hadica natlakovaná, tak bol dosť veľký ten prietok. Potom asi po 3 sekundách sa ten prietok toho vzduchu ustálil a bol taký permanentný. Čiže podľa mňa by to bolo vhodné aj na striekanie, ale ak robíte nejaké profi striekanie, tak určite by som tam dal potom nejakú redukciu tlaku, lebo kompresor takúto redukciu nemá, čiže vám stále tlačí do tých 8 barov. A čo by som ešte spomenul, čo sa týka tých vibrácií, ja si to ešte raz spustím. Keď som mal ruky položené na tom stole, tak som necítil vôbec žiadne vibrácie, čiže všetko pohltia tie gumené 4 nôžky, takže to je za mňa spokojnosť. Naozaj tie nôžky sú dobre spravené, dobre sú riešené. Ako môžete vidieť, tak pekne si tu môže vibrovať koľko chce. A poďme vyskúšať dofúkať nejaké kolesa. Som zvedavý, ako sa bude s tým fúkať. Tak zoberme to trošku von, otestovať. Tak už som pri našej Honde a idem dofúkať kolesa. Odmeriam si tlak, aký mám. Jeden a pol baru, čiže aj si pýta dofúkať. Takže pustím kompresor. Dobre, mám to dofúkané na 2,5 baru. Idem ešte predné pozrieť. Dúfam, že mi to dočiahne. Kábel 2 metre a toto v pohode k prednému kolesu. Ale popod auto by som sa dostal určite možno aj k ľavému prednému kolesu. Pozriem tlak v tejto pneumatike, ktorý je 2 bary, takže aj sem šupneme do 2,5. Len teraz tu musím ísť zapnúť k tomu kompresoru. Dobre, tak máme dofúkané aj predné koleso a celkom rýchlo to išlo, netrvalo to nejako dlho, samozrejme, že iné je to so stlačeným vzduchom, keď máte natlačenú tú tlakovú nádobu ako takto. Poďme si ešte do dielni ukázať, čo sa stane, keď napojíme kompresor takýto bez tlakovej nádoby na nejaké pneumatické náradne, na nejakú sponkovačku, aby ste videli, čo sa stane, keď budete klincovať alebo sponkovať s takýmto kompresorom. Tak som späť v dielni, mám tu pripravenú pneumatickú sponkovačku. Nahodíme ju a vyskúšam to zapnúť. Tak, teraz som celkom prekvapený. Sponkovačka funguje aj na tomto kompresore, takže mýlil som sa, nepotrebujem žiadnu tlakovú nádobu. Bude to spôsobené tým, že keď ten kompresor stíha natlakovať tú hadicu, čiže vy máte stlačený vzduch v tej hadici, takže stihne sa naštartovať alebo naplniť tá sponkovačka, takže v pohode viete s tým aj sponkovať. Takže za mňa spokojnosť. A poďme si to nejako zhodnotiť, ale toto som milo prekvapený, že v pohode to dáva aj tú sponkovačku, ale mohli by sme ešte vyskúšať aj tú veľkú klincovačku, čo sme si minule skúšali.
Tak mám tu už tohto macka veľkého. Zapneme kompresor. Tak, bohužiaľ, veľkú klincovačku to nedá, ale takúto malinkú sponkovačku v pohode to utiahne. Takže za mňa spokojnosť a veľké prekvapenie. Takže nemusíte tento kompresor používať iba na dofúkovanie kolies, na nejaké striekanie. Môžete to použiť aj na takúto malinkú sponkovačku. Takže z toho sa veľmi teším a poďme si to nejako zhodnotiť. Tak z tohto kompresora som veľmi milo prekvapený, najmä z toho dôvodu, že to zvládlo tú sponkovačku, lebo ak si mám zobrať, že nemám nejaké špeciálne pneumatické náradie a používam ten vzduch ozaj iba na nejakú tú sponkovačku, poprípade dofúkujem kolesa na aute alebo na bicykloch, niečo potrebujem sem tam prestreknúť, tak myslím, že takýto kompresor je veľmi dobrá voľba oproti tomu kompresoru s tou tlakovou nádobou, ale keď už máte nejaké špeciálne náradie, to pneumatické náradie, tak tam už je taký kompresor potrebný. Nevýhoda je akurát tá permanentná hlučnosť, lebo pri tom klasickom kompresore s tou tlakovou nádobou vám natlakuje tú nádobu, potom vám ten motor vypne, vy máte chvíľku kľud, keď si zase potrebuje dotlakovať tú nádobu, tak sa ten kompresor znovu spustí. Čiže permanentná hlučnosť, to je podľa mňa jediná nevýhoda tohto kompresora, ale hmotnosť 4,5 kg, pekná, fajná rukoveď, spratné, nezabráva vám to veľa miesta v dielni alebo v garáži, takže za mňa, za tú cenu, dobrá kúpa a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu. Nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. A video o kompresore s tlakovou nádobou si môžete pozrieť tu. Takže ďakujem vám za pozrietie tohto videa a vidíme sa na budúce. Ahojte.